V poslednom videu sme si povedali, prečo drogové represívne politiky nefungujú. Teraz si predstavíme alternatívny prístup k drogám a k ľuďom, ktorí ich užívajú, ktorý je založený na princípoch harm reduction. Harm reduction alebo znižovanie rizik sa dá aplikovať nie iba na situácie s užívaním drog, ale aj na iné situácie, ktoré predstavujú riziko pre naše zdravie. Napríklad pri jazde v aute znižujeme rizika tým, že si nasadíme bezpečnostný pás, alebo pri jazde na bicykli máme helmu. Ide o to, aby sme vlastne znížili rizika pri nejakých rizikových situáciách a nesnažíme sa s tým rizikovým situáciám úplne vyhnúť alebo ich zakázať. Na podobnom princípe je založená aj distribúcia injekčných striekačiek ľuďom, ktorí užívajú drogy, aby sa teda predišlo infekcii HIV alebo nakazeniu sa hepatitídy typu C. Toto sa nazýva výmena injekčných striekačiek. Ľuďom závislým na heroíne môžeme poskytnúť legálnu látku, napríklad metadón, a predchádzať tak nákupu nebezpečných drog na čiernom trhu. Toto sa nazýva substitučná liečba. Okrem toho, že je účinným nástrojom pri prevencii predávkovania, tiež prispieva k zníženiu kriminality a k zlepšeniu celkového zdravia človeka. Môžeme ľudí naučiť používať naloxón, liek, ktorý vie zvrátiť predávkovanie opiatmi a zachrániť tak životy. Môžeme testovať nelegálne drogy, či neobsahujú nebezpečné jedy a prímesy a zabrániť tak náhodným otravám. Toto sa nazýva testovanie drog. Môžeme vytvárať bezpečné priestory, kde by ľudia mohli užiť svoju drogu pod lekárskym dohľadom a so sterilným materiálom. Zabránili by sme tak určite mnohým predávkovaniam. Toto sa nazýva injekčná miestnosť alebo miestnosť na aplikáciu drogy. Harm reduction nielenže odstraňuje negatívne následky samotného užívania drog, ale zároveň odstraňuje škody, ktoré sú páchané represívnymi drogovými politikami. Je tiež harm reduction, keď mobilizujeme ohrozené komunity a podporujeme ich tomu, aby sa postavili za svoje práva. Harm reduction je často stávané do protikladu k abstinencii či k vyliečeniu. To ale nie je pravda. Pre niektorých ľudí je abstinencia jediným správnym riešením. Iní ale na abstinenciu nemusia byť pripravení, či nechcú abstinovať, alebo potrebujú niekoho, aby to zvládli zdraví. Väčšina ľudí, ktorí užíva drogy, nie sú na nich závislí. Závislosť často vyplýva z nejakej traumy, sociálnej marginalizácie či chudoby. Hovoriť niekomu na ulici, aby prestal užívať drogy, je ako povedať človeku s jednou nohou, aby si zajazdil na bicykli, či ako povedať niekomu na púšti, aby si dal dole klobúk. Harm reduction služby sú nevyhnutné pre uzdravenie z dlhodobého hľadiska. Často sú odrazovým mostíkom k ďalším službám a preto musia byť súčasťou komplexného zdravotného systému. Filozoficky harm reduction vychádza z princípov tzv. Súcitného pragmatizmu. To znamená, že s ľuďmi pracujeme tam, kde sa práve nachádzajú a správame sa k ním s rešpektom, bez odsudzovania či zahambovania. V krajinách, ktoré sa posunuli od represívnych drogových politík k sprístupňovaniu harm reduction programov, zaznamenávame výrazné zníženie úmrtnosti či chorobnosti súvisiacej s drogami. Ak sa vám toto video páčilo, môžete ho zdieľať so svojimi známymi a tiež nás môžete sledovať na Instagrame či Facebooku.